Otázka, kde prebýva Boh. Odpoveď po prvé. Boh prebýva vo svetle, ku ktorému človek nemôže pristúpiť. 1. Timoteovi 6 hodín 16 minút. On jediný má nesmrteľnosť a prebýva v neprístupnom svetle. Nikto z ľudí ho nevidel ani nemôže vidieť. Jemu patrí česť a večná moc. Amen. Job 9 hodín 11 minút. Hľa prejde popri mne, ale ja ho nevidím, ide ďalej a ja ho nepostrehnem. Job 23, 3, 8, 9. Keby som vedel, kde ho nájdem, aby som prišiel k jeho trónu. Keď idem dopredu, niet ho, ak dozadu, nenachádzam ho. Naľavo pôsobí a nevidím ho, napravo sa skrýva a nepozorujem ho. Exodus 33, 20. A riekol, nemôžeš vidieť moju tvár, lebo človek, ktorý by ma videl, nemôže zostať nažive. Ján 1 hodina 18 minút. Boha nikto nikdy nevidel, jednorodený syn, ktorý je v lone otca, ten ho zjavil. Hebrejom 11 hodín 27 minút. Vierou opustil Egypt, nebojúc sa kráľovho hnevu, vytrval, ako keby videl neviditeľného. Po druhé. Boh prebýva v nebi, ktoré sa nazýva aj tretie nebo. Hebrejom 9 hodín 24 minút. Lebo Kristus nevošiel do svätyne zhotovenej rukami obrazu skutočnej, ale do samého neba, aby sa teraz zjavil pred Božou tvárou za nás. 2. Korinťanom 12, 2. Poznám človeka v Kristovi, ktorý bol pred 14 rokmi uchvátený až do tretieho neba či v tele. Neviem, či mimo tela, neviem, Boh vie. Po tretie. Boh prebýva nad hviezdami. Izajáš 14 hodín 13 minút. Povedal si vo svojom srdci, vystúpim na nebo, vyvýšim svoj trón nad Božie hviezdy, zasadnem na vrchu zhromaždenia na najďalekejšom severe. Po štvrté. Boh prebýva vo výšinách nebies. Lukáš 2 hodiny 14 minút. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom, v ktorých má zaľúbenie. Po piate. Boh prebýva v nebi. Žalm 123, 1. K tebe pozdvihujem svoje oči, k tebe, ktorý prebývaš na nebesiach. Matúš 6, 9. Vy sa teda modlite takto, Oče náš, ktorý si v nebesiach, nech sa posvetí tvoje meno. Po šieste. Boh je duch, je nad hmotným svetom, preto je všade prítomný. Žalm 139, 7, 8. Kam môžem odísť pred tvojím duchom, kam môžem utiecť pred tvojou tvárou? Keby som vystúpil na nebo, si tam, keby som si ustlal v podsvetí, aj tam si. Po siedme. Boh nie je obmedzený priestorom ani časom, on napĺňa nebo i zem. Jeremiáš 23, 24. Či som ja Bohom len zblízka, znie výrok Hospodina a nie aj Bohom zďaleka. Či sa môže niekto ukryť na skrytom mieste, aby som ho nevidel? Znie výrok Hospodina, či ja nenapĺňam nebo i zem.